Chápeš? Povieš im, mám toľko replayov, neviem čo s nimi, koľko tých videí musím vydať na posledný deň. A on ti ešte pošle ten brňáčik, že tu máš Barta. Ešte, keď ako máš toho málo, tak tu máš Barta a nevydaj takého Barta, kámo. No celé zle úplne, chápeš to? Zas mi niekto proste robí chute s tými loďami. Strašné. Vy ste proste strašno príšerní, alebo príšerno strašný, no vyberte si, to ste, ale všetko ste. No hrúza, des, no poďme, zrýchlime ten úvod. Aha, to už bol lieť, jo. Aha, pardon. Tak. Teraz sa asi sa budeme venovať normálnej rýchlosti, lebo tu už to kámo lieta, padá komplet. No, Francúzi. Francúzi v čate. A my s francúzskou loďkou, no. A to je môj zameriavač, že úplne super. Passez-moi vos adresses avec plaisir et TMP. Výborne. Keby ste nevedeli, čo to znamená, ne ste sami. Ja tiež ne. Quand c'est passé na terrasse, on gère travaux comme papa, comme caca. To je tak. Ako. A ešte viem povedať, že chcem sa s tebou milovať. To je to, počkaj, ako to bolo? Volevú kušiavek mu asesuá? Tuším, tak nejak. Ale to sa určite nemusíte, to pre vás ne, to vy už nepotrebujete. No dobre, poďme. Žambartík. Grenigen, Bart, Mogador naľavo, pred nami je Baltimore, Musashi, Bismarck, inak ten matchmaking som ešte nepozeral úplne presne. Oh, takže sme mid-tier, to znamená 8 až 10, my sme 9, OK. Ovky-dovky. Čo ideme robiť s Mogadorom? Na ňo svietime práve. Grönigen sa ide pozrieť, kde to tam Mogador Mogadruje. Á, je to tady. Reloader, au a ja. Ujo Mogador hám. To bola prvá, to bola úvodná, akože na výkrm. Do toho samozrejme Grönigen. Pekný námer. Mogador, stoce nám do toho, poď kámo, poď. No, ty si zlatý. No, ti si dnes stresíte málo, ale... Jako dáme mu ešte jednu, keďže stále nám svieti. Mogador už má sedmička, tak to doklepeš. Poďme, čup. No neviem, či sme chceli trošku viacej dopredu mieriť ako toto. Sice sme chceli viacej dopredu mieriť, ale trafil ho jeden granátik a dal mu ohník ďalší, takže... V podstate dobré. Mogador nám stále horí, do nás to teda... Šupujú výborne. Zdendo chytil normálne Mogadora, doklepol. Vynikajúco. Vynikajúco. My máme na Mogadorovi, keď som si dobre všimol, okolo 9 litrov. 6 sme tuši mali predtým. Takže nejakú devinku máme na Mogadorovi, takže... Väčšiu porciu mu zobral práve Grönigen, takže... Kill bol jeho, takzvané. Lexington nám lieta na Žambarta. Úplne perfektne Lexington doletel, krásne. Cez všetky flaky, kámo. Tento len tak nádherne akože pochytal. Ono, väčšina ľudí zabúda na tú maličkosť, že Žambard není len tak skvelá poďka, že to dá má rýchlosť a to je delička s reloaderom, ale Žambard mali dnes najlepších háčiek na 9. týre, keď nie je vlastne najlepšie, neviem, či už tie nové lode nemajú niečo lepšie, ale vo chvíli, keď Žambard bol pridaný do hry, tak má lepšie háčka ako samotná Missouri, takže zrovna na Žambarta lietať je ako fakt, že samovražda pre lietadlovku, obzvlášť osmičkovú teda. Neviem teda po novom, či to náhodou nejako nezmenili, neskrouhli alebo niečo iné nespravili, ale bol proste pain in the ass takto Bartika vidieť a lietať. Takže... Musashi nám chytilo ešte odzadu pár tisíc. Bismarck na čumáček. A Bismarck sa otočil, povedal si, že lepší je broced ako čumák. Pekne on, pekne on. Chválim ho. Krásne, pozri sa. Vidíš to? Dobre si to chlapče vymyslel, úplne super. Ja si myslím, že načo stať na čumák? Lepšie broced a dostať na 12. To je fajn. Musashi? Ty vole, vy ste z jedného klanu, hej? A hráte 8-ku, 9-ku. On hrá premiumovku a ty expíš Bismarcka? Tak to ťa kámo bude dávať do tých 10 a keď ťa to šupne medzi 11-ky, tak s Bismarckom budeš mať veľkú radosť. To budeš sa normálne tešitkovať. 5-ka na Musashi. Na Baltimore my nemáme penetration. To je čumák, takže... This is not good idea. S Baltimorom sa nechať šľahať do broadsideu APčkami. Tamto není dobrá voľba.
Reálne by som povedal, že ako úplne ani ten Bismarck nechceš úplne akože ísť nablízko na sekundárky, reálne. Ako Francúzi veľmi radi horia a ty nepotrebuješ akože zahorať jak fakla za každým. No ale ako nevystrelíci na broadside. Mňam do... teda mňam. Skoro som povedal ten zbytek tej vety. Fuj table. No pozri ho. To bolo pekných 19. Má 19 a chod do ženy. Nebo, to nebolo tak? Má 17 to bolo? Tak to spieval ten uchyl. No to je jedno. Engine boost activated. Každopádne Bismarck nám ide urobiť radosť, on si dal hydro, na Barta, aby ho asi lepšie počul. Jak po ňom bude stáť on ten brucajt. No jo no. Tam mieríš ty vole s tými apečkami. Ej mama. Ej mama. Reloader. No vidíš. Jak ma počúval? Jak to premeral? No lepšie bol ten prvý, ten bol za 15. Nepočúvaj ma, strelaj kam tež. No poď ešte jeden aj po ňom. Ups, a poďme. Krásne. Ja si myslím, že Bismarck vyhráva cenu trotel roka. Môžeme ísť ďalej. Támo, toto je normálne. Ale viete, čo je na tom najvtipnejšie? Že keď hrám Žambarta ja, toto sa mi deje tiež samozrejme pri Žambartovi, ale Žambartovi preto, keď ja ich dokážem dopúšťať do broadside a ľudia sa pýtajú, že ako je možné, že všetci ti pýtam Žambartovi točia broadside. Ono nie, že oni točia broadside, ja si proste do toho broadside im dojdem, ale je pravda, že tento Bismarck ako sa veľa neposnažil, aby teda nebol broadside. No čo môj? Paltim? Ojojoj, no toto už je lepší poloha. Jak táto čumák. Jedna nám tam zapadla, to je škoda. Keby boli 2 až 3, tak Baltimore už není. Baltimore sa bude teraz tešitkovať z nás. Baltimore absolútne nejako ako nejaví záujem voči nám točiť kontru. Baltimore si povedal, že takýto uhol je pre ňo krásny. No tak Baltimore aj pre nás, ďakujeme ti pekne. Á, Musashi. Joj, to je ten kamarát toho Bismarcka, toho broadsideového Bismarcka. A Musashi podľa jej plavby vyzerá, že ako oni majú niečo spoločné s tým kamarátom. Ty vole, no to má poser. No, dobre. Tak, Musashi. Hneď na prvú, 60, díky. Ďakujem. Ja môžem vypnúť replay už, ne? To, ako, vážne? Jako Bismarck sa otočí broadside, Musashi si nechá narvať za 60 tisíc hneď prvou ranou. Kámo, a netočí vôbec don, pozri sa. Ešte točí od neho. Ježiši Kriste, ďalšie 30 deli, mami. No kámo, to je iný klan. V2 RDA. Dobre. Neviem, čo to znamená, ale... ako chlapci... normálne Darwinovú cenu. Ja ako na jednej strane sa strašne teším. Reálne. Z toho, že Žambart vypol Musashi na dve rany. Viete, že Žambarta milujem. A presne kvôli tomu, čo dokáže tým ľuďom na broadside robiť, hej? Že tu ja som úplne spokojný, ale... vždy keď pozerám takýto replay, vždy keď aj hrám nejakú loď a proste Enemax sa ti otočí čistý broadside s tým, že je úplne jasné, že ho zabiješ proste, že tam nemá šancu, aby niečo spravil. Jako prečo tam Musashi okej. Normálne ja strácam slovné spojenia v hlave. Ja totiž to rozmýšľam nad tým, že veď OK, tak sa ti podarí. Nevšimol si si úplne špeciálne, ak ide Žambar, čaká, že sa ti otočí, alebo sa vytočí inak, alebo niečo blbé iné spraví. Tak dobre, chytil si prvú za 60. Mal si strašnú smolu, blá blá blá, hej? Bereme to tak, že stalo sa. Ale keď už chytíš za 60, ako, tak prečo v sekunde netočíš okamžite priamo čumák na Barta? Veď by tie Musashi mohlo ísť akorát tak na nadstavby cez ten čumák s tými delami. Nič iné by nebol spravil, nič iné by nedokázal. Tá Musashi by ho tam proste rozbila tými delami, alebo by ho ramla. Nie? Musashi nezvolila ani jednu z možností, ako prežiť. Musashi zvolila možnosť, aby ma kamarát nečakal dlho v prístave. Ako, ďakujeme pekne, Musashi. Jako, fúha, tak toto bolo niečo. Kámo, 200 litrov, to je... A ja si potom hovorím, že keď tam s tou lietadlovkou 100 000 za 10 minút, že som strašne OP a silný, vy tu za 10 minút dáte 200 a v podstate ako nikto vám nenadáva. Jako ten Daring inak je celkom nepríjemný takto pred nami, keď sa tak na ne pozerám. Zasa horíme. Do toho torpida, ktoré sa... Hento sa neaktivuje, hento dodžneme.
Takže dobre. Kámo, no ten Daring teda... Pekne pain, doslova. Fuj, hnus. Je to nechuťarná, keď ťa obstreluje niečo, čo nevidíš. A obzvlášť teda, keď máš malo HPček. A máš takto zatiaľ skvelú hru. Pretože zatiaľ samozrejme o tejto hre sa nedá... Na tomto sa nedá nič ani len vytknúť, lebo... Je ako úplne super. Je ako došiel ti žičlivý Bismarck a žičlivá Musashi, kámo. Tak ako... Ja nechápem, kde to ako hovorím. Ja keď tieto replaye pozerám, potom zapnem tie loďky a hovorím si, že... A mne sa tu nikto brotať neotočí, ja tu musím dolovať každý meter mora a oceánu a každého tu musím naháňať pomaly na kraj mapy, aby som si dal damage a vy sa prejdete, more Oldo, ten išiel s Tedom z Uprechtom, pozabil všetko, čo tam vôbec vošlo, ako ten úplne ako Terminator Oldman, aj došiel. Tachelos dojde s ponorkou do stredu mapy na mape, kde v podstate tie tri kepy sú tak debilne dané, že vždy v strede niekto je. Ale samozrejme, on tam došiel s ponorkou, tak tam odrazu nebol nikto. Len teda bitevka Broadside, ktorú sme hneď z fleku potrpeli za 80. Pre istotu, aby ako sa nepovedalo. A to tu mám ešte ten štvrtý replay odložený, ktorý je akože najbrutálnejší zo všetkých štyroch. A tento je dobrý, ja viem, ak tento skončí. Neprepínaj dokonca. Pozeraj to. Viem, jak dopadne táto hra, ale kokos. No, ako celé zle. To, čo teraz robí, že čaká, robí dobre, pretože nemá HPčka, potrebuje ešte jeden heal, 6900 HPček. Není dosť na to, že je tam Daring, je tam lietadlovka Slava Karolina. Takže to, že aktuálne čaká, je dobrá vec. My mu to čakanie trošku zrýchlime, pretože my to čakáme na tento heal výborne. Healu sme sa dočkali. No a po heale už ideme dopredu, takže fajn. Tak. Karolinka bude ďalšia. Ten nemal minimapu, ten nevie, čo sa tu stalo na tomto cečku. A Hans? Kámo, Hans, počúvaj. Keď ty budeš ďalší Nemec, že? A ty boli určite dvaja nemeckí, taký ten... Ten Wooster Klobás. Lol, no to Hans už je ďalej. Hans nám trafí pekne skalu, výborne. Hans to dal do skaly. Zobral nám tie posledné HPčka, vôbec. Je ako this is name good. No. Ideme mu po delách a na nadstavby. Tam je ešte k tomu Sláva. Toto je s cieľom ramovať. Tu sme to pochopili. OK. Karolínu chceme ravnúť a Slavu chceme trafiť na Broca. Jedno, vyjde nám to, kámo, tak to bude ultra. LOL, dva Slava, 4 citadely! Ramni ho! Kámo, ty si šéf. Tak. Brňačku. Ty si hovado. Úplne hovado. Tak to bolo niečo, kámo. 4 citadely do Slavy. Normálne ničivákom vypnutá loď. Oficiál. Teda pardon, double kill to dalo, ale to by malo byť, ako ono by to mohlo zarátať ako. Neskutočné. A do toho doramovaný henten had. No krása. Krása. Úplná krása. Je akože doslova, že zo 7000 HPček urobiť ďalších 100 litrov damage a double kill. A pritom, že ne spoza ostrova, ale pri akčnom hraní. Wow. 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 Samozrejme hra dopadla tak, že vyhrali, takže to nebudeme sa zaoberať už tou hrou. Ako takou, ideme na screenshotos, pretože hento dohrali. Kokos. Ja som videl ten screenshot, hovorím, kokos, 300 litrov so žambartom, krakeník, dobre on. To bude zasa taká fajnotka, došiel dopredu, všetkých pobúchal. No tak mením tú prvú vetu, došiel dopredu, došiel do cečka a všetci mu otočili Broadside. Na začiatku, ale kámo, ten koniec, tak to bola podívaná, to bolo niečo, ty vole. 2790 base expo, prvé miesto v tabulečke, Zdeno ti pomohol s tým Groningenom, takže šupa. Tu máme zničené lode, neviem, to je všetky screenshoty, čo poslal. Musashi za 106 000, on ešte medzi tým dal. To bola Musashi, sme trafili na začiatku tými hečkami a potom ku koncu kámo, ale henten klan V2RDA, no tí sú, to sú Broadside experti, fakt. Jako, tí chlapci, tí to zahrali.
Každopádne ten koniec tuto bol absolútne skvelý, úžasný a fantastický. Jakože už len ten koniec normálne by stačil na to video. Famózne, úplne. Vidím, že na Discorde ste boli. Super. Ja si myslím, že Jean Bardiak víno. Úplne. Hovorím, také replay mi chodia od vás, došli teraz poslednú dobu, že normálne človek dá, že sánku dole, tak toto bola parádinda, brňačku, šupa, úplná, fakt. Normálne ten, za ten koniec normálne ti tlieskám, normálne neviem, či to počuješ, ale normálne potlesk na otvorenej scéne. Ten koniec bol normálne nádherný, jak keby som ho ja sám zahral. Ja ticho, nesmiejte sa. Dobre, napíšte do komentáru, čo si o tom myslíte, samozrejme. Počúvam vaše názory, pripomienky, prípadne ódy na radosť pre brňačíka, pretože dobré on. No a nás čaká ešte jeden posledný replayoš, takže na ňo sa osobne tešitkujem, keďže toto mi došlo pred pár hodinami, tento replay. No a ten posledný mi došiel včera prečerom, takže ten som si tam tiež odložil, že dneska 4 musia stačiť, lebo fakt už inak nevládzem s hlasom. Musím sa na chvíľku vydýchať po tom, čo som videl a ja hneď sa vrátim ku komentovaniu toho 4. a dáme to uploadnúť, nech máte čo pozerať ďalší týždeň v kuse. Jo, brňačku, GG. A vy sa môžete tešiť na číslo 4 za dnes.